Tak pre nás slovenský pohár bol predovšetkým ako príprava. Hlavne sme to využili v auguste a potom, pokiaľ sme mohli ísť ďalej, tak sme to využili. To, že sa dostaneme do finále, sme nepredpokladali. Tak my sme si vedomi, že momentálne naša hra není taká, ako by sme si predstavovali, a náš najväčší problém je produktivita, to znamená strelenie gólov, či už je to v hre 5 na 5, alebo v presilových hrách. Máme tu zo pár rozdielových hráčov a tým momentálne sa nedarí, ale pracujeme na tom dennodenne. Tak Žilinu poznám veľmi dobre. Samozrejme, viem, že je to líder prvej ligy. Majú tam veľa šikovných chlapcov, dobre korčulujú, sú slušne organizovaní a myslím si, že to bude dobrá konfrontácia prvej ligy s Extraligou. Tak teší ma to, že môže si prešovský fanúčik pozrieť toto finále, ale ako výhodu nejak to neberiem. My sme tú súťaž zobrali zodpovedne a mali sme viac menej vždy plný tím, keď ostatné týmy tam dávali buď mladých chalanov alebo Bčka. A my sme to zobrali zodpovedne a tešíme sa na finále. Tak my sme odhodlení, ten pohár už hráme, tie repre pauzy a bere nám to voľný čas, takže my určite chceme ten zápas vyhrať a je jedno, či vyhrávajú, prehrávajú, bude to. V finále je vždy proste o emóciách a o tom, kto dá do toho zápasu viac, a my ideme ho vyhrať a chceme ho vyhrať. Momentálne sa síce trápime, ale vieme, že máme kvalitné mužstvo a chýbajú nám góly a proste my chceme aj ten zápas využiť na to, že sa rozbehneme k tým lepším výkonom a dúfam, že podáme dobrý výkon a vyhráme. Trofej určite chceme vyhrať, bola by to prvá preprešov v tom od vzniku nového klubu. A určite to chceme vyhrať, ale finančnú motiváciu, alebo neviem ešte o motiváciu, akú máme, ale viem, že sa to dostáva do klubu niečo, tak sa pán majiteľ podelí.